No, vidím, že sme všetci čerství po včerajšku. Ruské vajce z nemocničného bufetu. Svalovica? Ver. Ledva som sa postavil z hajzla, bolia ma vlasy. No, ty naše chúďatko. Dobre, srdčík pokoj, dnes ostávame vo vnútri. No ešte, že tak, lebo tam vonku je strašná kosa a také v Afrike nemajú. Jednotka s hviezdičkou z geografie, Braňko. Dobre, upokojíme sa, no. Predstavte si modelová situácia, chlapík ide po džungli. Tento? Nie, srnčík. Šmykne sa na skalnatom chodníku a niekoľko metrov padá do priepasti. Čo je, Ondruš? Ty jasne, že padá do priepasti, nemá nohy, ani sa nemá ako zachytiť, nemá ruky. To mu ich zožrala anakonda. Anakondy v Afrike nie sú. Bifla. No má pravdu, sú len v Južnej Amerike. Ďalšia vaše. Dobre, hovorím, upokojíme sa, lebo vás rozsadí. No, takže. To si teraz nevšímajte. Dáme si ukážku. Pacient bude srnčík. No, najviac si vyskakoval, ale áno. A Greta, ty mi ukážeš, ako by si fixovala otvorenú zlomeninu s tým, čo tu nájdeš v tejto miestnosti. Poďme.